Sme v kamere, si v telke, pozdrav mamu. Pozdrav mamu! Mama! No Ferko, čo nám povieš? Co chceš? Ideme na taký zajca? Dáš nevody? Čedri. Teploš! Chce vás, mogi! Ty si koník, hej, to čo robíš za eventy? Ty si koník. Klasiky máme na pretak. Najde to koľko? Na to je na to, jasné. Aj toto je na to, že do piče, ne? To sú tajné zločiny. Na to, že to pešaka, to daj najvíc. Ne, bracho. A faktúry. Vy ste ujebani ľudia. No ukáž tú čicinu, ten hardcore sex, bracho. Ja chcem točiť dvoje. Na to ešte mám povedať, dobre, do ruky. Ferry. No hardcore sex, bracho. Poplot. Jebe. A piče. Nadršo, ale? Bracho, predstav si, Lukáš, predstav si dávaj. Toto sú tajné dôkazy. To som hovoril. Prvá vec je šlapy. Najväčšia šlapka z triedy. Díkam, že ťa dopiem, že sledne. Koko, čo šlapeš? Ťa dopiem, že sledne. More, ale za to sa nehambí, že šlapeš diaľnice. Takže čo ti dá? Brácho, že mu kradneš prv? Prosím ťa, Peťo, ty sa mi budeš taký kokos.